18 rokov som v Anglicku drel na náš dom. 18 dlhých, ťažkých rokov, kedy som si odtrhal od úst, len aby sme mali niečo vlastné, niečo pekné. A potom, po Brexite ma žena nechala pre miestneho Brita, lebo vraj má s ním väčšiu istotu. Vraj ja som len nervózny cudzinec, kým on je doma. Vrátil som sa v 50-ke späť na Slovensko. Úplne zničený. Teraz spím na lacnej robotníckej ubytovni v Bratislave a pozerám na holé steny. Zostal som úplne sám, nič nemám. Všetko, čo som budoval, je preč. Dnes vám poviem pravdu o tom, ako chutí ten slávny západný sen. Zostaňte so mnou až do konca, pretože toto sa môže stať komukoľvek z vás, kto si myslí, že peniaze vonku vyriešia všetky problémy. Ja som to zistil na vlastnej koži. Mám 50 rokov. Som chlap zo stredného Slovenska, z takého obyčajného miesta, kde kedysi nebola práca, nebola nádej a tak sme museli odísť. 18 rokov som dýchal anglický vzduch, staval anglické domy a veril, že tam patrím. Dnes chcem kričať od bolesti. Ale od začiatku boli sme mladí, ja a moja žena. Žili sme v malom meste v Banskobystrickom kraji a ledva sme prežívali od výplaty k výplate. Doma nebola poriadna práca a ak aj bola, platili také smiešne peniaze, že sme z toho ledva zaplatili nájom a kúpili si základné jedlo. Pamätám si tie večery, keď sme sedeli v našej starej kuchyni, počítali každú korunu a snívali o tom, že raz sa budeme mať lepšie, že raz nebudeme musieť prevracať každú mincu. A potom prišla tá možnosť. Kamarát nám povedal o Anglicku. Vraj tam berú na stavby a do hotelov, vraj zarobíme 10-krát toľko, čo doma. Sľubovali nám zlaté hory. Agentúre sme zaplatili obrovské peniaze, stovky eur. Museli sme si na to požičať od celej rodiny. Rozlúčka bola ťažká. Plakali sme, keď sme nastupovali do autobusu, ale držali sme sa za ruky a hovorili sme si, že to zvládneme. Že ideme budovať našu budúcnosť. A potom ten prvý deň tam, ten šok reality, Birmingham, sichravé počasie, cudzia reč, zima a strach. Žiadne zlaté hory sa nekonali. Hneď v prvý týždeň ma hodili na obrovskú stavbu. Ruky som mal krvavé od tehal a zimy. Moja žena išla robiť chyžnú do jedného hotela. Každý deň sme prichádzali na našu malú prenajatú izbu zničení tak, že sme nevládali ani rozprávať. Ale mali sme jeden druhého. Hovorili sme si, že sme v tom spolu. Roky ubiehali. Naučili sme sa jazyk, zvykli sme si na ten ich systém, na to počasie, na ten večný zhon. Zarábal som stále viac, vypracoval som sa na stavbách a tak sme spravili to, čo robí každý, kto tam chce zapustiť korene. Vzali sme si hypotéku na 25 rokov. Krásny, malý tehlový domček na predmestí Birminghamu. Cítil som sa ako kráľ. Chlapec zo stredného Slovenska si kúpil dom v Anglicku. Platili sme to z mojich rúk, z mojich zničených kolien, z mojej krvi. Všetko vyzeralo dokonalo. A potom všetko sa zmenilo. Prišiel Brexit. Celá tá atmosféra v krajine akoby stuhla. Zrazu sme už neboli tí pracovití Európania, zrazu sme boli tí, čo im berú prácu. Kontrakty na stavbách začali haprovať. Môj šéf, s ktorým som robil roky, mi zrazu začal dávať horšie zákazky. Peniaze meškali. Začal som byť v strašnom strese. Hypotéku bolo treba platiť každý mesiac, či prší, či sneží, či je robota, alebo nie. Býval som podráždený, nespal som po nociach. Pýtal som sa sám seba, čo s nami bude, ak ma úplne odstavia. A v tomto celom tlaku, v tomto najhoršom období, keď som potreboval oporu, prišiel ten najtvrdší úder. Moja žena, tá istá žena, s ktorou som odišiel z tej chudobnej slovenskej kuchyne, s ktorou som mrzol v prvých rokoch v Anglicku, si jedného dňa sadla oproti mne v našej peknej anglickej obývačke. Pozrela sa na mňa tými studenými očami a povedala, chcem rozvod. Nechápal som. Myslel som si, že zle počujem. Pýtal som sa prečo. A ona mi pokojne, úplne bez emócií povedala, že už so mnou nevládze žiť. Že som stále v strese, že z Anglicka sa stalo ťažké miesto a ona potrebuje niekoho, pri kom cíti absolútnu istotu. Koho? Spýtal som sa s hrčou v hrdle. Je to Angličan, povedala. Zoznámila sa s ním v hoteli. Miestny chlap. Vraj pri ňom sa cíti v tejto krajine bezpečnejšie.
Vraj on tu má rodinu, zázemie, on sa nemusí báť o víza ani o prácu po Brexite. Zrútil sa mi svet. Moja vlastná žena ma vymenila za miestneho, aby si poistila svoj pohodlný život, keď začalo ísť do tuhého. Ale to nebolo všetko. Začalo sa peklo rozvodu. Podľa anglických zákonov, ktoré vôbec nezaujímalo, že ja som ten dom fyzicky oddrel, že ja som platil tú hypotéku z ťažkých stavebných kontraktov, kým ona kupovala záclonky, sa všetko delilo. Súd sa rozhodol. Videl som len papiere a studené tváre britských právnikov. Dom sa musel predať. Polovicu dostala ona, polovicu ja, lenže z mojej polovice som musel poplatiť také poplatky právnikom a vyrovnať dlhy, že mi zostali len omrvinky. Vlastne nezostalo mi takmer nič. 18 rokov môjho života, môjho potu, zmizlo v jednom podpise. Musel som odísť. Zbalil som si 2 kufre. 2 obyčajné kufre po 18 rokoch života. Odišiel som z toho domu, pozrel som sa na tie tehly, ktoré som sám opravoval, na tú strechu, ktorú som sám menil a vedel som, že už mi nepatrí nič. Že tá žena si tam možno o pár mesiacov privedie toho svojho nového Brita. Nezvládol som to. Psychicky som sa úplne zosypal. Mal som pocit, že nemôžem dýchať, že mi niekto vytrhol srdce z hrude a pošliapal ho pred mojimi očami. Nespával som, nejedol som, len som pozeral do prázdna a plakal som ako malý chlapec. 32 rokov starý chlap, keď sme tam išli, a teraz 50-ročný zlomený starec. Nemohol som tam viac ostať. Každá ulica, každý anglický nápis ma bolel. Vrátil som sa. Teraz som tu. Sedím na posteli, ktorá vrzga pri každom pohybe. Okolo mňa sú 4 holé steny so starou omietkou. Som v Bratislave, v lacnej robotníckej ubytovni. Vedľa na chodbe neustále niekto kričí, chlapi tam pijú lacné pivo a fajčia. Je tu smrad. Smrad z potu, z lacného jedla a zo zúfalstva. Moje britské úspory, to málo, čo mi po tom krvavom rozvode zostalo, sa rozplynuli za pár mesiacov. Musel som si rýchlo nájsť prácu, aby som vôbec prežil. Teraz robím skladníka. Zarobím zo pár stoviek eur mesačne. Nájom za túto smradľavú dieru ma stojí stovky. Na jedlo mi zostane minimum. Čo mi zostane na život? Nič. Úplne nič. Kde sú tie roky? Kde je moja mladosť? Každý deň sa prebúdzam o 5 ráno do tmy. Pozerám do stropu a pýtam sa Boha, prečo? Prečo sa to muselo stať práve mne? Keď som kráčal po tých anglických stavbách, myslel som si, že budujem našu rodinu. A pritom som budoval len jej únikovú cestu k lepšiemu. Som tu, vo svojej vlastnej krajine, ale cítim sa tu viac cudzo ako tam. Nikoho tu už nepoznám. Moji starí známi z mladosti majú svoje rodiny, svoje domy na strednom Slovensku, svoje zabehnuté životy. Ja nemám kam ísť. Hanbím sa. Viete, aká je to strašná hanba vrátiť sa po 18 rokoch z Anglicka ako úplný žobrák? Ľudia u nás doma si myslia, že kto ide von, ten sa vráti v drahom aute a postaví vilu. Ja som sa vrátil s 2 kuframi a zlomenou dušou. Keď náhodou stretnem niekoho z minulosti, klamem. Hovorím, že som tu len na chvíľu, že si niečo vybavujem. Nedokážem im povedať, že spím na ubytovni s ukrajinskými a srbskými robotníkmi a počítam centy do ďalšej výplaty. Čo teraz? Čo má robiť chlap, ktorý má 50 rokov a musí začať od úplnej nuly? Každý večer si varím tie isté lacné cestoviny na starej elektrickej platničke a spomínam. Zavieram oči a vidím našu anglickú kuchyňu. Cítim vôňu tej kávy, ktorú sme si tam robili v nedeľu ráno. A potom otvorím oči a som tu. V bolesti a samote. Strach. Mám obrovský strach. Každý deň. Čo bude zajtra? Čo bude o 5 rokov? Dôchodok z Anglicka bude nejaký, ale kedy to príde? A tu na Slovensku nemám odpracované takmer nič. Skončím na ulici? Kto sa o mňa postará, keď ochoriem? Zostal som tu len ja a moja samota. Ľutujem, neviem. Veľakrát za deň si poviem, že keby som mohol vrátiť čas, nikdy, naozaj nikdy by som do tej klietky menom emigrácia nevstúpil. Zostali by sme doma. Boli by sme chudobní, áno, žili by sme možno v malom byte na sídlisku, ale boli by sme spolu. Nemali by sme tú strašnú skúsenosť so západným svetom, ktorý vás najprv naláka na peniaze
a potom vás zomelie a vypľuje ako kus špiny. Emigrácia je obrovská skúška. Je to skúška charakteru, skúška lásky, skúška odolnosti. A moja rodina túto skúšku nezvládla. Moja žena ju nezvládla. Videla ľahšiu cestu a išla po nej, bez ohľadu na mňa. Ľudia si myslia, že zahraničie je len o výplatných páskach. Vidia tie stovky a tisíce na účte a oslepne im z toho rozum. Ale nie je to pravda. Cena za ten západný štandard je často zrada. Je to samota. Je to tá najhlbšia bolesť, akú si viete predstaviť. Emigrácia zničila moju rodinu. Zničila mňa. Nechal som tam, v tom studenom Anglicku, svoju mladosť, svoje srdce a svoj domov a vrátil som sa absolútne prázdny. Môžete budovať niečo 10 ročia, môžete si zodrať ruky až po lakte a nakoniec vám to všetko zoberú. Preto vám to hovorím. Všetkým vám, ktorí rozmýšľate, že zbalíte kufre a pôjdete hľadať šťastie niekde inde. Dobre si to rozmyslite. Peniaze nenahradia domov. A človek, o ktorom si myslíte, že s ním zostarnete, sa môže v tom cudzom, dravom svete zmeniť na niekoho, koho už vôbec nespoznáte. Napíšte mi dole do komentárov, či ste zažili niečo podobné. Či aj vám zahraničie zobralo viac, než vám dalo. Chcem vedieť, či som v tomto blázinci jediný, alebo je nás viac takýchto zlomených a stratených. Chcem čítať vaše príbehy. Odoberajte tento kanál, aby táto pravda nezapadla prachom. Budú prichádzať ďalšie príbehy od nás, ktorí sme si to odskákali za vás. Ďakujem, že ste ma vypočuli. Dovidenia.